Poplatok za rozvoj má svoje pre a proti. Zvláštna pozornosť sa mu na poslednom zastupiteľstve síce nevenovala. Aj napriek tomu sa v Poprade stáva predmetom diskusie. Na jednej strane má svoje pozitíva, ako takmer každý nový zákon na Slovensku, aj mnoho nedostatkov. Zákon o poplatku za rozvoj nadobudol účinnosť od 1. novembra tohto roka. Ten umožňuje mestám a obciam viac regulovať investičné aktivity na svojom území. Či ho zaviesť je však na samosprávach a Poprad ho zatiaľ drží bokom. Poprad si myslím, že je jedno z miest, kde by sa teoreticky mohol zaviesť tento poplatok, pretože je to dynamicky sa rozvíjajúce mesto, o ktoré je záujem a v ktorom developeri chcú investovať. Celý problém toho zákona je v tom, že v prípade, že ho príjmeme, tak sa bude týkať aj našich občanov. Ak budú chcieť stavať, tak budú musieť tento poplatok platiť. Každopádne by stúpli poplatkom za rozvoj investičné náklady, ktoré by boli potrebné a ten záujem investorov by sa samozrejme znížil a premietlo by sa to možno aj v cenách bytov, ktoré chceme, aby v meste Poprad pribudli. Získané financie z takéhoto poplatku majú samosprávy preinvestovať do infraštruktúry, opravy komunikácií, vzdelávania či iných služieb. Ak by sme si urobili taký modelový prepočet v roku 2016 a kedy by sme to všeobecné záväzné nariadenie mali v platnosti, tak vyšla by nám suma 60 000. Čo si myslím, že v rozpočte mesta to nie je tak veľká suma. Na druhej strane myslím si, že zaťažuje jednak firmy a zaťažuje aj občanov mesta. Nejdeme si to uplatňovať, pretože tým by sme aj troška pribrzili firmy, ktoré by chceli investovať v meste Poprad a ten rozvoj by sa pozastavil. To je tá otázka toho nastavenia. Poprvé si musíme zvážiť, či to vôbec potrebujeme, či by to nemalo kontraproduktívny dopad, že by to odradilo tých developerov, alebo by to zdražilo byty, alebo by to zdražilo stavbu domu. Jednorázovú sadzbu určuje obec pre jednotlivé časti jej územia a môže byť rôzna. Minimálna výška poplatku je 10 eur a maximálna 35 za každý aj začatý meter štvorcový podlahovej plochy nadzemnej časti stavby. Nevzťahuje sa však na stavby sociálnych služieb a bývania, zdravotníckych zariadení, vzdelávacích či kultúrnych inštitúcií. Je to veľmi citlivá téma, isto budeme na túto tému, ak to príde na pretras, veľa diskutovať, že ako a kde, v ktorej sfére, aby ten poplatok, ak bude stanovený, aby sa určil. Pre mesto je vždy dobré, ak na jeho území chcú investovať, a ak samospráva nie je odkázaná na tento dodatočný príjem, čo popradská samospráva nie je, pretože ideme stále s prebytkovým rozpočtom, tak potom veľmi citlivo zvážiť, že či to zaviesť alebo nezaviesť a hlavne v akej výške, ak už to zaviesť. Máme možno, že na to celý rok, kedy môžeme o tom uvažovať a zvažovať pre a proti. Všeobecné záväzné nariadenie o tomto poplatku prijalo zatiaľ len hlavné mesto. Nakoľko sa ujme v Poprade ukáže až nasledujúci rok a podľa všetkého siahodlhá diskusia.